za vaše? Opýtam sa hneď na úvod. Za moje peniaze? Aj. Ja si ťa zavolám. Lúskaš dobre inak, Marian. Výborne lúskaš. To znamená, že ty prídeš. Ak bude chcieť, dobre. Nechcete si to dohodnúť mimo kamier, to tak? To znamená, že bez peňazí Martin by si neprišiel? Presne tak. A to, tomu hovoríš pomoc, hej? Je náš tajný host muž? Nem super. A zase teraz vyzdiem ja ako múdry, vieš? Speváčka? To tiež nie. Dobre. Je to človek, ktorého poznáme z obrazovky televízie Joj? Áno. Venuje sa showbiznisu, tá relácia? Áno, áno, áno. Je to niektorá z dám, ktoré sa venujú moderovaniu relácie Top Star. A teraz už len ktorá? Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.